Čaute ľudia, ja vás vítam u nového videa. Dnes to je z hry World of Warships a pôjdem 3 hry, jak vždy. A zase ako vždy sa pokúsim všetky 3 vyhrať. Tak to sa pravdepodobne nestane? Mám novú loď, Destroyera. To je... Tým zapíšem teraz. Loď veľká, to je tento francúzsky. A ja som mal túto. A teraz, keď sa to načíta, túto v tom okne je malá extrémne. A teraz, keď prekliknem na túto, načíta sa to. A je fakt obrovská. Ale s tou pôjdeme úplne nakoniec. Budem asi 2 hry s touto, lebo s tou mi to ide najviac. Potom tú poslednú hru pôjdem s tou, ale s tou sa bojím, že zomrem, lebo som ešte s ňou nehral. Takže mám z toho celkom obavy, že za chvíľu sa dozvieme mapu a... Takže mapu máme Polar, to je jedna z lebo to je tá atmosféra celá v tom takáto. Posúďte sami. A ja idem zase jak vždy na neviem, či dobre počujete zvuk, čo ja hovorím a okolité zvuk počujete, lebo to sme teraz s bratom prestavovali asi tak pol hodinu. No, takže teraz zatiaľ mám chill. Ja im ešte poviem o šťastie, chlapci. A nikto neodpovedá. Takže mimochodom trúbi sa iba keď to odpovie po podiaku. To je taká vec pravidlo. Trochu máš T, to je ešte až keby tu neboli. To už mám skoro dostrel na ich tú tam vec. To to volá, ale... A už vidím jedného, dvoch. Takže... Ktorý je najbližšie? Asi... Tento 8... Nie, 7,5 je tu. A teraz po ňom idem strieľať. A zasah, dobre. Takže takto keď budem strieľať tu, tak to je v pohode. Ale dostáva, už má skoro polku. A teraz som ho netrafil. Buď niekto strieľa po mne, alebo len niekto špatne mierí. Lebo akože padajú predo mňa boje. A ten prvý, čo dopadol, som nevedel, či to on, ale vyzerá, že ešte na pravo odo mňa niekto. Tento ešte. Toto stačí trochu predmierovať, aby sme tam dostrelili, keď tam bude. Dobre, to som zapálil. Dostáva hity. Jedna hra je možno tak na 15 minút. Už som ho zase zapálil. Chudák. Druhýkrát som ho zapálil. Yes, tento je Destroy. Ďalší Destroy. Či ty? 3 killy je základ. Kokšo, ten ho jak nabral. Plne spredu. Jasne. Aby si zaslúžilo spomalený opakovaný za Aber. Ak by to tam strihač vedel dať, tak by som bol rád. No a tento ide dole už. Ale fakt ho krásne. Neviem, či mu to ubralo, alebo nie, ale... Akože tomu nášmu či to ubralo, lebo... Tomu ich to určite ubralo, keď ho to zabilo. Náš možno... Je z toho úplne nadšatý. A ďalší Destroy. Poslední dvaja chýbajú. Jeden, ten je 12 km. Leko. Ešte tu sú lietadla. A teraz kam zmizli. A tam je 11. Aha, oni sú úplne na kraji mapy. Takto hej, chlapci, takto vám... Beriem späť, čo som povedal predtým.
potápajúcu loď záber. No. Svieti mi tu výkričník, neviem prečo. Ale 3 killy a scoreboard. Prvé miesto. Easy. Yes, chlapci, díky. A všetci sme prežili. Tak sa mi to páči. Takže teraz ešte nejdeme s tým. Bo ešte predtým mám jednu hru. Akú inú loď dať ako zlatý stred trojkový? Trojková je zlatý stred, lebo máme 6 lodí, tak trojková je zlatý stred podľa mňa. Takže ideme. Inak na konci ešte po tej, čo bude tá posledná hra s tým šeskovým destroyerom. Počkať! To sú ponorky, či? Nie, to sú destroyery. Už som sa zlakol. Dobre. Som sa fakt zlakol. Som nevedel, debil. Ponorky majú vzadu ešte takú paličku. Ak vidíte kurzor, tak tuto vzadu by museli mať takto ešte paličku. A s kurzorom sa to... Takže to sú destroyery, okej. A ja mám destroyera, teraz som zabudol, že táto krásna loď není... riadne rýchlo ide. Tak to počkať, možno zmeníme kurz sem, že je to destroyer. Ja som si neuvedomil, že nie som nie som ten kuriér, ale že som destroyer. A ja som to nevedel, trochu moja chyba. Ale teraz si musím dávať fakt pozor, lebo tie torpéda, tieto, dokážu dať one hit. Takže ja by som mu to, keď nie, neviem, môžeme začať útočiť. To je párnik. Ale je to párnik. To celkom dosť dymí opäť. Sa čudujem, že sa ešte nepodpálil a torpeda a je. No to je to. Dobre. A už som hodný. Teraz mi chýba iba pár hitov a som... No tak toto asi nevyhráme. No aj keď vyhráme, ale bezo mňa. Prídem domov z vojny v truhle. A hovorí. Tomu sa fakt hodilo dať torpéda. A prečo stojím zase? Autopilot ma dokáže tak vynervovať. Som mal kľud od torpéda. Tento si zaslúži torpéda. Aj keď za seba nerobím. Takže mu to dám takto. A ak ho zasiahnu, tak to bude fakt extrémne dobrý kill. Minimape si môžem takto sledovať, kam idú. To nikoho nezasiahne. Som to dal moc zle. Ale kľudná jazda, tento za mnou by si zaslúžil. Vytočím to, už nie je cesty späť. Dobre, vytočil som, ale len tak, fakt, že tesne. Teraz trojkou prepneme torpéda, aj keď na tohto sa neoplatia torpéda. Tento si skôr zaslúži pár striel. Mať aspoň jeden kill, kým sa poberem preč. Ja fakt drátam s tým, že sa poberem preč. Yes! Joj, ty kokšaj. Aha, to sa keď dobre. Tento tu čo? Chlapec. Brzdi. Aha, dobre, to je to. Poď. Rýchlo. Ide za účes. Tak už nie. Potrebujem autopilota, lebo toto sa nedá. Obídeme to celé. Teraz by sme mali ísť do driftu začať. A dobrá už. To vyzerá, keby som driftoval. No a kde si chlapec? Tuda, kde sa stratil. A že? By sme mohli dať aj mist. A dozadu full. Aby sme sa mist. Ale dozadu to moc. Kým tam dojdeme, sa ten smut aj pomíňme. Tam stačí tu byť, lebo oni sú takí retardovaní. Že sú tu a neobsadzujú našu base, takže už vyhrávame. A tým, že sme viacerí, tak by som ho mohol snať. Ach, jaj, sú celkom dosť ďaleko. Ani oni na mňa, ani ja na ich nedostanem. No, ale má fakt málo životov. Takže, podľa mňa by... Čo? Aha, sú traja, ja že sú iba dvaja. Vadí. A že ten autopilot je spoľahlivý.
vysvetliť niekto, čo tá loď robí? Lebo ja fakt nechápem. To je to. No. A posledná hra, jak som slúbil, si dáme tohto. Ale tým, čo som povedal, sa idem pozrieť, lebo môjim snom odžiak živa, no, odkedy mám stiahnuť túto hru, bol si kúpiť ponorku. A to už je blízko, ale že extrémne. Už nám chýba kúpiť si jednu loď a potom konečne môžeme ísť k ponorke. Mali by tu byť aj ďalšie dáke. Tu je ďalšia a to je posledná. Takže my ideme na túto skúsiť. Ja teda idem na tú poslednú hru a s touto loďou. Takže ideme do hry. Tam mi zdá, že tam neboli žiadne, ale zase taká atmosféra. Ideme na Dčko. Není autopilot? On tu fakt autopilot chýba. A dobre už. A tu má toľko tých vecí. Neviem, čo je štvorka, neviem, čo je Dčko, neviem, čo je Y, neviem, čo je Učko a čo je I, lebo tu je fakt. A ja dúfam, že tu je ostrov, lebo ide priamo na ňo. Dobre. Som sa vlakol. A vidím, že už Dčko obsadujú a my Ačko, takže idem na Dčko. Kamarát. Tento už má o mnoho väčší dosah. Teda aspoň podľa môjho úsúdenia. To tak vidím. A nejaký zelený achievement. Ja fakt nechápem, to je všetko. Toto koľko torpéd dal? A od niekiaľ nám budú torpéd. A nie, zapad sa im vyhol. Ale riadne. Ok, obsadzujeme Dčko. A ja chudák videl pláví neohrozenia, myslí si, že Dčko je jeho. I náhodou. Varovné sa tu vystrelí. Vidím, že neotáča to, takže takým potrkudno, ktorý vždy, keď sa mi dobijú delá, vystrelí. Len ho prestrelím to. Či nejaký oranžový očí. Taký asistovaný. Dá sa mi to, alebo stojím na... Ja chápem, že tu je také, že keď dojdem niekam, zastania. Podľa mňa by bolo lepšie, keby dojdeš niekam a budeš sa hýbať. Akože aspoň takto do kruhu, aby ťa nedokázali trafiť torpédami. Že tu je... neviem na koľko. A či ho sem vôbec dali tým Dčko je plné. By som išiel na Ačko im pomôcť. A smol sa už mňa. Takže teraz sa znova objavím. Tak. Nejak pomaly tá loď. Tak už. No a to bude asi z dnešnej hry všetko. Touto krásnou custom loďou sa s vami. A zatiaľ čaute.